Akú profesiu má človek, ktorého by ste radi zamestnali u seba doma, keby ste na to mali financie, Tony? Stripterku. A vždy večer predtým na miesto večerníčka, tak ako ti mamička hovorievala, hej, ten večerníček, tak by prišla stripterka, zatancovala by svojich 10 minút. Čo sa prikrýva dekou? Rastliny. Akože choďte už spinkať, moje pnilé rastlinky. Hľadáme nejaký zmysel v tomto nezmysli. Pozor, je to druhá najčastejšia odpoveď. Je tam rastliny odpoveď? Nie. Ktorý z hercov bol najviac sexy James Bond? Dočo Lomanský.